Volám sa Theodor Sedgwick a som ambasádorom Spojených štátov amerických Slovenskej republiky a je mi veľkou cťou predstaviť našich panelistov. V pravý čas ideme hovoriť o korupcii na Slovensku, myslím. Našim moderátorom je Lukáš Fila. Lukáš moderoval už množstvo našich programov, bol editorom SME, šéfredaktorom, bol redaktorom SME a teraz je v denníku N. Ďalej chcem predstaviť Georgia Kenta, ktorý je koordinátorom antikorupčných aktivít Spojených štátov amerických a ministerstva zahraničných vecí. Mnohých z vás pozná, stretol sa s mnohými naprieč Slovenskom, zástupcami mimovládnych organizácií, premiérom, takisto členmi parlamentu, aj prokurátormi a skutočne bol dnes veľmi zanepráznený. Ďalším hostom je Roman Kvasnica, ktorý je právnikom a právnym zástupcom a bývalý prokurátor a pracoval pre množstvo spoločností vrátane US Steel a všetci poznáte takisto prípad Hedvigi Malinovej, on bol jej právnym zástupcom. Takisto by som vám rád predstavil Luciu Kurilovskú, ktorá pracuje na Policajnej akadémii, je rektorkou Policajnej akadémie a takisto Attila Zajonca, ktorý je šéfom protikorupčnej jednotky Národnej kriminologickej agentúry. Korupcia je skutočne veľmi aktuálnou témou a je aktuálna z hľadiska bezpečnosti aj prosperity hospodárstva a nedávno som citoval v jednom článku pre SME, kde som uvádzal dáta z Eurobarometra, ktoré hovoria, že 90% Slovákov verí, že skutočne korupcia na Slovensku je problémom a 2/3 Slovákov má za to, že korupcia je prekážkou pri podnikaní, čo zase vedie k sťažovaniu situácie na trhu zamestnanosti, ale je to takisto otázka národnej bezpečnosti. Pri otázkach regionálnej bezpečnosti je a v časoch, kedy sa je bezpečnosť témou dňa, sa takisto môžu jednotky, ktoré sa zasadzujú za jeho ochranu, dať zlákať, respektíve sú viacej zraniteľné korupciou. Čo je potrebné, je zlepšiť klímu a bojovať proti korupcii, reformovať legislatívu, reformovať legislatívny proces, takisto aj reforma súdnictva a protikorupčné kroky. Vláda veľmi úzko spolupracuje s americkou obchodnou komorou, asociáciou zamestnávateľov, odbormi na tomto balíku reforiem a slovenská vláda nás aj prizvala, aby sme spolupracovali a pozreli sa na tieto reformy, ale ako všetci viete, jedna vec je zaviesť novú legislatívu a dať legislatívny proces nový do pohybu, avšak pokiaľ nebudú tí, ktorí páchajú túto trestnú činnosť, usvedčení, odsúdení, tak slovenská verejnosť ťažko bude verieť, že vláda Slovenskej republiky to myslí vážne s riešením korupcie. V Spojených štátoch máme obrovskú korupciu, takisto na všetkých úrovniach, všetci si pamätáte Watergate, aferu Watergate, pamätáte si, že tam boli veľké korupčné aféry, ale v Spojených štátoch amerických je ten rozdiel, že keď sa odhalia takéto korupčné konania, ľudia, ktorí sa korupcie dopúšťali, idú následne do väzenia. A to je to, čo robí veľký rozdiel medzi Amerikou a Slovenskom. Na Slovensku to chýba práve tento článok procesu. Takže kde sú tí prokurátori, kde sú tie dôsledky? Veľmi sa teším na nadchádzajúcu diskusiu našich panelistov, pretože vláda nás požiadala, aby sme komentovali a poskytovali nejaké poradenstvo a takisto náš pohľad a vhľady na protikorupčné kroky slovenskej vlády a takisto reformu súdnictva. Takže táto téma je veľmi horúca a ďakujem vám všetkým za to, že ste prišli.
A teraz by som rád odovzdal slovo pánovi Filovi. Ďakujem veľmi pekne za to, že idete moderovať dnešnú diskusiu a nech sa páči. Dobrý večer, prajem všetkým. Predtým, ako začneme s debatou, ešte by som povedal malú technickú poznámku. Keď sme s organizátormi tejto diskusie hovorili o tom, že kto by tu dnes mal byť prítomný, tak sme si vraveli, že určite by sme tu mali mať niekoho, kto bude zastupovať prokuratúru, pretože ak sa bavíme o stíhaní korupcie, tak v tomto procese hrá kľúčovú úlohu. Žiaľ, napriek viacerým pokusom pozvať sem najprv vyšších, ale potom povedzme už aj nižších zástupcov prokuratúry. Neboli sme úspešní a nikto z nich neprišiel. Snáď si to pozrú potom aspoň v zázname a niečo poučné si z toho pre svoju prácu vezmu. Pán Kent, začal by som dnešný večer otázkou na vás. Vy ste sa dneska stretli s pánom premiérom Ficom a s pánom ministrom Kaliňákom. Jedna vec, ktorú sa chcem opýtať, je, že či vás teda presvedčili, že myslia svoj boj s korupciou úprimne, a druhá je, že kedy teda pôjde do basy nejaká tá veľká ryba? Či vám odhalili toto tajomstvo? Ako povedal ambasádor, toto je tá výzva, ktorej čelia v mnohých krajinách. Takúto diskusiu sme mali v Lotyšsku, Albánsku a teraz na Slovensku. A ako ambasádor povedal, jedna vec je, že treba mať príklad a treba dať jasne najavo, že korupcia nebude tolerovaná. A nemáme, tlmočnička sa ospravedlňuje, zvuk je extrémne nízkej kvality. Rečníkovi takmer nerozumieť. Nie som si istý, čo by bolo vhodné pre Slovensko a radi by sme poskytli naše poradenstvo, keď budeme mať možnosť komentovať. Nejaké poradenstvo prokurátorom, sudcom. Je potrebné mať kompetentných vyšetrovateľov aj prokurátorov, ktorí sú schopní skutočne ísť tvrdo za týmito prípadmi a potom dosiahnuť, že tí, ktorí páchajú trestné činy, skončia v za mrežami, pretože áno, je pravda, že veľké ryby veľmi často odplávu a prešmyknú sa a médiá Slovenskej republiky tlačia na to, aby sa niečo dialo, a teraz je to zodpovednosťou prokurátorov a vyšetrovateľov, aby sa začalo niečo diať. Nemyslím si, že existuje nejaká zázračná formulka alebo riešenie. Takže kompetentné orgány a výkonná prokuratúra a polícia, to sú tí, ktorí musia zohrávať kľúčovú. Ja myslím, že keby tu sedel dneska či už zástupca vlády alebo prokuratúry, tvrdil by, že väčšinu z týchto elementov už tu máme prítomných. To znamená, formálny rámec už je pomerne slušný. Na tých zodpovedných miestach sú ľudia tak kompetentných, akých asi dokážeme na Slovensku nájsť. V čom teda viazne to dotiahnutie podľa vás, alebo podľa toho, čo vám hovoria? Pretože čakať na nejaký master plan, ako hovoríte, môže byť zradné, pretože už bolo toľko vln reforiem, ktoré sa snažili teda nastaviť pravidlá tak, aby už sa to teda podarilo, a za tých 20 rokov sa to nestalo. Takže čo je ten jeden krok zásadný, ktorý nám tu ešte chýba? Myslím, že politická vôľa je jedným z kľúčových faktorov a opäť není to typické, neplatí to len pre Slovensko. Vo všetkých krajinách musí existovať jasný signál, že korupcia nebude akceptovaná a tolerovaná. Ako už bolo povedané, ako ambasádor povedal, máme korupciu v Spojených štátoch a ide o to, že ľudská povaha a charakter je nedokonalý. Ľudia zlyhávajú, vlády tvoria jednotlivci a ľudia budú nielenže vedomo alebo nevedomo robiť chyby, ale zároveň budú niektorí robiť aj trestné činy. Takže keď sa to stane, tak potom vláda musí mať pevnú voľu a silu na to,
aby to sa takéto konanie trestalo. Treba mať rámec a prokurátori takisto sa k tomuto môžu vyjadriť, prečo je taká situácia, aká je v Amerike. Zdá sa, že naši prokurátori si užívajú, keď idú po krku tým, ktorí sú na vysokých pozíciách. Od 93. Boli stíhaní a vyšetrovaní 11 senátori. Ďalej Bob McDonald bol jedným zo zásadným z veľkých rýb. Bol mu dokázaných 12 trestných činov. Mal výnimočný dar biznismena a využíval ho, respektíve zneužíval ho na to, aby si presadzoval svoje obchodné aktivity. Takisto bol tu federálny prokurátor, ktorý následne došetroval tohto guvernátora a takisto boli zverejnený článok vo Washington Post, bola mu preukázaná korupcia a následne bol stíhaný a bol mu dokázaný tento trestný čin pred dvoma mesiacmi. To bol veľký prípad v New Yorku, kedy prokurátor obvinil druhého najmocnejšieho politika v štáte New York, ktorý sa dopustil korupcie, a minulý týždeň prokurátor oznámil, že šetril takisto vysokého senátora v štáte New York. Takže máme, zdá sa, prokurátorov, ktorí sú nebojácni a máme aj politické vedenie, ktoré a politickú garnitúru, ktorá chápe, že keď niekto spácha korupciu, zneužije svoju funkciu, musí byť stíhaný. A keď to môže platiť pre amerického oficiálneho zástupcu, môže to mať Ficová vláda dostatočnú politickú vôľu na to, aby zatočila s korupciou? Ja si myslím, že Slovenská republika má niekoľko problémov, ktoré historicky zatiaľ nám v úvodzovkách neumožňujú sa pohnúť dopredu. Predovšetkým si myslím, že treba povedať, že máme veľmi slabé ústavné tradície, máme veľmi slabé tradície právneho štátu, čo je asi najväčší problém. A každá politická garnitúra si dovolí vlastne iba toľko, koľko dovolí verejnosť. To je jednoznačne tú väzba na tú verejnú mienku. Myslím si, že slovenská verejnosť zatiaľ není presvedčená o tom, že právny štát a boj proti korupcii sa im oplatí. To si myslím, že je zásadný problém. Keď si položíme otázky, že prečo, no tak je to jednak kvôli tomu, že nemáme tieto tradície zatiaľ, lebo sme relatívne mladý štát, to je prvý problém. Druhý problém, na rozdiel od Spojených štátov, nás je iba 5,5 milióna. To znamená, že práca orgánov činných v trestnom konaní je veľmi náročná, pretože na Slovensku sa cez dva telefóny obrazne povedané dostanete na kohokoľvek. Čiže sa aj o mnoho ľahšie sa všetko vybavuje, o mnoho ľahšie funguje korupcia. Keď sme boli v rámci federácie, tak ja to z vlastnej skúsenosti viem, pretože som pracoval niekedy na prokuratúre. Keď na Slovensku bola veľká korupcia, tak došli federálne orgány z Prahy a bolo to oddelené, nebola tam osobná väzba tých ľudí. Čiže to je tiež problém, že nás je iba 5,5 milióna. A ako ďalší veľmi veľký problém, čo ja vnímam, my sme sa doteraz nevysporiadali z obdobím mečiarizmu, teda s tým obdobím rokov 94 až 98. Možno, že od 92 do 94 to nebolo až také dramatické. Prečo? V tomto období podľa mňa vládnúca garnitúra zbúrala všetky mantinely, ktoré existovali od novembra 89. V podstate oni každý deň skúšali, kam až môžu ísť. Zo štátnej moci si spravila politická moc svoju prostitútku. To je veľký problém, pretože v tomto období, pokiaľ si pamätáme, sa uskutočnil únos prezidentovho syna, v tomto období zavraždili, podľa mňa pravdepodobne v spojitosti s činnosťou Slovenskej informačnej služby korunného svedka, alebo osobu, ktorá mohla svedčiť v tejto kauze únosu prezidentovho syna. Prečo spomínam tento prípad? To má dosah do dnešných dní. V čom? Zoberte si, že po roku 98, keď sa zmenila politická garnitúra, nikto z prokurátorov a z policajtov, ktorí skovávali túto trestnú činnosť, neboli za to postihnutí. To je väčší problém ako to, že
únoscovia prezidentovho syna chodia po slobode. Problém je v tom, že sa ukázalo, že kľudne policajti a prokurátori môžu skovať trestnú činnosť a nič sa im za to nestane. Dneska ľudia, ktorí sa podielali na skovávanie tejto trestnej činnosti, príslušníkov spravodajskej služby, dneska sú vo funkciách, pracujú na generálnej prokuratúre, pracujú podľa mňa ešte v policajných zložkách. Čiže to je absolútny problém, lebo to je rozklad. Teraz, keď si zoberieme, že občas sa tu ukáže nejaká kauza, vyžaduje to predovšetkým vždy osobnú statočnosť ľudí, ktorí sa postavia oproti a zabezpečuje im to v odzovkách ich neistú budúcnosť. Takmer vždy v podstate si môžu byť istí, že pokiaľ pôjdu do nejakých vysokých mocenských štruktúr, tak dojdú o svoju existenciu. Čiže tam je potrebná veľmi vysoká osobná statočnosť týchto ľudí. Ja som si porobil pár poznámok, ešte môžem jednu si... Ešte budeme mať priestor neskôr, ja sa posuniem trošku ďalej. Chcem sa opýtať v nadväznosti na to, čo hovoril pán Kvasnica, pán Zajonc. Máte vy pocit, že ľudia, ktorí idú po veľkých rybách alebo po ľuďach s veľkým vplyvom, sa musia nejakým spôsobom obávať, ako to naznačil pán Kvasnica, že vlastne musia preukázať extrémne veľký stupeň osobnej statočnosti, lebo im takmer určite hrozí nejaký typ postihu zo strany nadriadených? Ja osobne taký pocit nemám, lebo som sa s takým niečím vo svojej praxi nestretol. Možno, že pretože ma tak ľudia poznajú, že za mnou keby niekto aj prišiel s niečím takým, tak ho odmietnem. Takže ja osobne takýto pocit, tak nemám takú skúsenosť. A druhá vec, ktorú spomínal pán Kvasnica, máte pocit, že nejaké historické dedičstvo v tých justičných zložkách, či už súvisí s érou Mečiaru alebo aj s inými obdobiami, sa prejavuje dnes a spôsobuje nejakú prekážku v tom, aby sa účinne odhalovala vysoká korupcia alebo iné formy zločinnosti? Na to som mladý ročník, aby som tieto veci vedel posúdiť, lebo v tom čase som chodil ešte do strednej školy, takže... Dobre, ale z toho, čo počúvate od kolegov, veď pohybujete sa v nejakom prostredí. Máte vy vedomosť o tom, že ľudia, ktorí, povedzme, kryli únos Kováčovho syna, by pracovali vo vašom okolí, alebo mali nejaký významnejší vplyv dodnes? Tí ľudia, čo pracujú v mojom okolí, určite taký s týmto prípadom nemajú nič spoločné. Rozumiem. Ešte, pán Kvasnica, na chvíľku sa vrátim k tomu, čo ste vyhovorili. Vy ste spomínali úplne v úvode, že myslíte si, že neexistuje dostatočne silný verejný tlak na to, aby sa tieto negatívne javy postihovali, pretože tá politická vôľa odráža ten tlak. Mohol by byť ten tlak ešte väčší vlastne? Mali sme protesty Gorila, keď vlastne tisícky ľudí stáli na námestiach. Každá ďalšia kauza, myslím si, vyvoláva pomerne veľkú mieru rozhorčenia. Čo viac musí tá verejnosť urobiť na to, aby sa to pohlo? Tak verejnosť má raz za 4 roky možnosť spraviť referendum o tom, že či to, čo sa udialo za uplynulé 4 roky, je dobré alebo zlé. To sú voľby. Pokiaľ verejnosť nebude reagovať na skupiny, ktoré sa pohybujú či na ľavo alebo na pravo v slovenskom politickom spektre adekvátnym spôsobom, tak môžem iba konštatovať, že im to nevadí. A treba si uvedomiť, podľa mňa, všade vo svete existuje korupcia, ako sme počuli, je to aj v Spojených štátoch. A všetci ale vedia, že nesmú prekročiť určitú hranicu, a to je postaviť si proti sebe verejnú mienku, teda občanov. To je najvyšší stupeň kontroly. A tam fungujú dobré mechanizmy, kde je kontrola verejnou mienkou, to sú médiá, a kde je spätná potom väzba. A keď pôjdeme, zoberte si v Taliansku, čo sa dialo v 80. rokoch. Tá korupcia tam bola mimoriadne vysoká. Spomeňme si možno na dve vraždy sudcov. Falcone, ja neviem druhý, ako sa volal, vyšlo do ulic 300 tisíc ľudí a povedali toto nie. A ten štát sa začal na to reagovať, na tú verejnú mienku. Pani Kurilovská, pán Kent nám tu spomenul niekoľko príkladov iba za tie posledné týždne, kedy vlastne americká justícia preukázala schopnosť postihovať aj nejaké tie väčšie ryby. Vedeli by ste vypovedať nejaký taký príklad, keď ste cítili hrdosť na tie slovenské orgány, že sa im podarilo uloviť nejakú tú veľkú rybu? Dobrý večer, prajem všetkým. V podstate... Keď si zoberieme mediálne známe kauzy,
Otázka je jasná. Ako keď sa bavíme o veľkých rybách, asi každý chce počuť, že budeme priamo hovoriť o členoch vlády alebo takýmto spôsobom. Ale zase na druhej strane, keď si zoberieme to, že sa v poslednú dobu darí odhalovať korupcia v zmysle zdravotníctva, v zmysle akademickej pôdy, čiže vieme, že boli už odsúdení aj myslím ako určití predstavitelia z týchto rezortov. Vieme, že korupcia je častokrát previazaná aj s organizovaným zločinom. Organizované skupiny poslednú dobu sú celkom rozkladané, dá sa povedať, a odhalovaná trestná činnosť spájaná aj s týmito záležitosťami. Tak možno aj to môžeme považovať za určité úspechy. Určite, bez pochyby áno, ale čo myslíte, čo chýba k tomu, aby sme urobili ten posledný krok, a to je prechod k tým, nehovorím, že členom vlády, ale aspoň vyšším štátnym úradníkom. Lebo môže byť ten prípad, že v skutočnosti tam tá korupcia neexistuje, čo by tiež bola ako keby legitímna odpoveď, ale v prípade, ak si myslíme, že je, kedy myslíte, že sa podarí ju nejakým spôsobom postihnúť, alebo čo ešte chýba k tomu? Ono to tu aj určitým spôsobom už povedané bolo. Ja si myslím, že keď budú medializované prípady, že niekto bol za korupciu odsúdený, že dostal trest, taký trest, ktorý sa naozaj zdá adekvátny. Ja teraz nehovorím len o tom, že naozaj bude vo výkone trestu v kamennej väznici, ale aj s tým súvisiace iné tresty, ktoré je možné uložiť. Bude to medializované, budú uskutočňované určité kroky, ktoré vedú k tomu, aby ľudia vôbec nepokladali za normálne, že dám určitý úplatok, tak to by mali byť postupne kroky, ktoré budú viesť nielen k odhalovaniu, ale možno postupnému zamedzovaniu z takejto strany. Pán Zajonc, vy ste ešte posledný, kto nepovedal svoj názor na to, že kedy sa podarí teda aj nejaká tá veľká ryba chytiť? Neviem, čo je to veľká ryba, čo sa pod tým rozumie, lebo trestný poriadok ani trestný zákon taký pojem nepozná. My poznáme len páchateľa korupcie, takisto trestný zákon, trestný poriadok korupcie nedelí ani na veľkú, ani na malú. To, že korupcia je závažný problém na Slovensku a je k nej pristupované vážne, svedčí to, že všetky trestné činy korupcie patria do pôsobnosti špeciálneho trestného súdu. To znamená, nie je to rozdelené, že okresné súdy robia korupciu do nejakej určitej sumy, ale na všetky vlastne korupcie je zriadený špeciálny trestný súd, takisto všetky veci dozorí úrad špeciálnej prokuratúry. A keďže sa pohybujem v intenciách trestného práva, tak v rámci trestného konania rozhodujú dôkazy. Čiže ak doteraz nebol nik odsúdený, znamená to jediné, že v procese dokazovania neboli vykonané také dôkazy, z ktorých by vyplývalo, že ako ste to nazvali, politický škandál je aj trestným činom, až ho spáchala konkrétna osoba. Dobre, ale zdalo by sa z hľadiska toho, ako sú jednotlivé prípady prezentované v médiách, že tých dôkazov je už pomerne dosť. Prípady ako emisie, nástenkový tender a tak ďalej, ako tie boli vlastne, aby som povedal, že na sekundy rozobrané, kto čo kedy urobil a k akým pochybeniam došlo. A napriek tomu teda sa nepodarilo to dostať do štádia, kedy by za to bol niekto odsúdený. Čo v takom prípade bránilo tomu, aby tie dôkazy boli zozbierané? Ja vám odpoviem proti otázku. Videli ste vyšetrovací spis? Tí, čo písali tie reportáže, čítali obsah vyšetrovacieho spisu, videli, čo tí ľudia vypovedali, aké dôkazy boli zabezpečené, aké dôkazy boli vykonané. Keby tie osoby sa mohli s tým vyšetrovacím spisom oboznámiť, tak by zrejme dospel k takému istému názoru, ako dospeli tí ľudia, ktorí tie spisy vyšetrovali, ktorí ich dozorovali. Dobre, lebo takže niečo iné je v médiách a niečo iné sa nachádza v tom vyšetrovacom spise. To je ten rozdiel, že my nerobíme pre médiá a robíme podľa zákona. Rozumiem, ale myslíte teda, že to je obvyklý prípad, že vo väčšine kauz, ktoré boli mediálne prezentované, je to tak, že došlo iba k nejakému posunu v dôsledku publicity a vlastne samotná tá podstata toho bola teda bezproblematická? Naozaj myslíte, že toto platí 100%? Z hľadiska tých kauz, ktoré spomínate, tak vo všetkých prípadoch ide úmyselný trestný čin. A pri úmyselných trestných čin musíte preukázať páchateľov úmysel, to znamená subjektívnu stránku konania.
Takisto ide o škodové paragrafy, kde musíte preukázať spôsobenie škody. Ak sa oboznámite s rozhodnutiami judikátora Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, tak dospejete k záveru, že preukázanie škody v trestnom konaní je nadmieru náročné, nakoľko hodnota zákazky, hodnota nejakého verejného obstarávania není výška škody. To znamená, to samotné znalecké dokazovanie niekedy stojí niekoľko miliónov, v prepočte ešte v tom čase korún, teraz niekoľko 100 000 eur, kým sa dospie k nejakému konečnému záveru, že aká škoda bola dotyčným konaním dotyčných osob spôsobená. A ešte musíte v podstate preukázať, že tie osoby konali v určitom úmysle. Okay, čiže keby sme to, že to mám zhrnúť, tak chyba je v tom, ako je napísaný zákon? To sa nedá tak jednoducho povedať, že ako je napísaný zákon, lebo v trestnom zákone sú tie skutkové podstaty špecifikované, to znamená, že nie každé konanie musí byť trestným činom. To znamená, my aj skonštatujeme častokrát porušenie zákona, ale to samotné porušenie zákona môže byť len nejakým disciplinárnym deliktom alebo nejakým správnym deliktom, ale v konečnom dôsledku sa nepodarí vyvodiť subjektívnu individuálnu právnu zodpovednosť, vzhľadom k tomu, že na tom procese obstarávania, v procese eurofondov sa nezúčastňuje jedna osoba, ale je tam kolektív osôb a každá zodpovedá určitú časť, určitú etapu toho procesu. A nie je jednoduché povedať, že tento dotyčný sa to zodpovedá, lebo tie zákony sú písané dosť, dá sa povedať, niekedy komplikovane a naozaj nájsť tam toho vinníka je niekedy naozaj ťažké. Jasné. Pán Gent, vrátim sa k vám. Pán Kvasnica spomínal, že to, čo u nás vidíme, je do veľkej miery dané tradíciou, ktorá na Slovensku existuje a nejakým historickým vývojom, ktorým sme prešli. Vy ovládate situáciu aj v iných krajinách nášho regiónu. Je to tak? Myslíte si, že to, ako vyzerá tá korupčná situácia na Ukrajine, na Balkáne, je daná nejakým historickým vývojom a viac menej determinovaná? Myslím, že krajiny strednej a východnej Európy zdedili rôzne právne tradície. Máte 6 krajín bývalej Jugoslávie, 12, 15 krajín bývalého Sovietskeho zväzu, i keď nikdy Spojené štáty americké neuznali pripojenie pobaltských štátov, takisto ako nikdy neuznáme nelegálne anexiu Krymu. Možno sú tu rozdielne kultúry, ale právne systémy sú iné, avšak aj tie skúsenosti za ostatných 25 rokov sú rôzne. Niečo z toho je právne dedičstvo, možno niečo je kultúra, ale takisto sa to vracia k politickej vôli. Dve krajiny urobili obrovský krok vpred, to je Gruzínsko a Estonsko. Estonsko 90 tých rokoch, kedy nastavili jasné štandardy. Vyzeralo to ako žart, ale bolo to skutočne, mysleli to úplne vážne. Stanovili vekové pravidlá napríklad pre členov vlády. Takisto zavedli množstvo elektronických nástrojov, aby zamedzili malé úplatky a nastavili vysoké štandardy. To isté v Gruzínsku. Do roku 2003 skupina ľudí prišla do vlády. Gruzínsko bolo to tá najskorumpovanejšia vláda a krajina krajinách bývalého Sovietskeho zväzu. Išlo o to okradnúť Rusov, keby som to tak zjednodušil v minulosti, a potom začali Gruzínci okrádať Gruzíncov a to už sa im prestalo páčiť a Gruzínsko skutočne extrémne napredovalo, urobilo obrovský krok vpred. Je to možné, nie je to bežné, ale je to možné v prípade, keď má krajina vôľu na národnej úrovni zmeniť zákony, keď aj je možné mať prokurátorov, vyšetrovateľov, ktorí budú implementovať tieto zmeny. Vo väčšine krajín dochádza k určitej evolúcii a to, čo vidíme na Ukrajine, je trošku odlišné. Ľudia vyšli do ulic minulý rok, vytlačili Janukoviča, ktorý bol skorumpovaný líder, ktorý ukradol desiatky miliard dolárov, teraz je v Rusku. A myslím, že ukrajinský ľud je nahnevaný, neverí novej vláde, aj keď si ju zvolili. A to je možno tá také zdravé napätie, pretože Ukrajina bola vnímaná ako najskorumpovanejšia krajina Európy za ostatné obdobie, takže myslím si, že otázka pre Ukrajinu je, že či novozvolená vláda nájde vôľu na implementáciu zmien správania a štandardov
Priviedli si mnohých Gruzíncov, ktorí tento boj zvádzali v Gruzínsku a vytvorili protikorupčný úrad, pokúsia sa zreformovať generálnu prokuratúru tým, že zmenia vlastne toho, ako sa prijímajú, ako sa prepúšajú prokuratúry nastavením štandardov. Takže je to vždy na každej krajine nastaviť tie štandardy, urobiť ten krok. Odkazovali ste tu na mečerovské obdobie, na ten slovenský jedinečný príbeh. Každá z krajina má svoj jedinečný príbeh a skúsenosti. Myslím si, že je zaujímavé sa pozrieť na Rumunsko. Rumunsko sa stalo členom EÚ v 2007 a ten príslušný sektor presadzovania práva nesplňal európske štandardy, takže mali si robiť pilnejšie a usilovnejšie svoju domácu úlohu a teraz tam je KVSI ako prokurátorka je dynamická, agresívna a viacero ministrov bolo obvinených z korupcie za ostatné roky a myslím si, že je to možné. A takisto aj Rumunsko bolo veľmi známe ako skorumpovaná krajina. Možno šťastie na tlak Bruselu, pretože Rumunsko nesplňalo európske štandardy, vytvorili inštitúciu, našli prokurátorku, ktorá bola ochotná ísť absolútne tvrdo po politikoch. Myslím si, že je to možné. Treba na to politickú vôľu, správny právny základ a takisto treba na to inštitúcie, vyšetrovateľov, prokurátorov, aby robili to, čo majú. No, v neposlednom rade, a súhlasím s pánom Kvasnicom, treba na to aj tlak verejnosti. Pretože keď nemáte médiá, ktoré hovoria o týchto prípadoch, pokiaľ ľudia nevolia vo voľbách a nedávajú vizitku tým politikom, tak bez ohľadu na to, či by to boli slovenskí, alebo americkí, alebo ukrajinskí politici, keby nedostali tú spätnú väzbu politici vo voľbách, tak si budú myslieť, že budú si môcť robiť dovtedy, čo chcú. Takže je dôležité, aby krajiny, ktoré sú na tom lepšie, tlačili tie, ktoré ešte tam nie sú, aby si počínali lepšie. Napríklad Chorvátsko sa mohlo stať členom EÚ vzhľadom vďaka veľmi odvážnemu prokurátorovi, ktorý skutočne išiel tvrdo po niekom, kto odišiel z vysokej pozície a ktorý bol národným hrdinom a dokázal, preukázal mu trestné konanie. A týmto Chorváti presvedčili Európsku úniu, že justičný systém Chorvátska to myslí vážne. A bola to jedna veľká ryba, ktorá Chorvátov dostala do Európskej únie. Môžem sa opýtať po slovensky, aby všetci rozumel? Keď sa pozrieme na tie krajiny východného bloku, o ktorých ste hovorili, je to v princípe tak, že všetky smerujú od horšieho stavu k lepšiemu, čo sa týka korupcie, síce každá iným tempom, ale furt lepšie, alebo sú aj príklady takých, ktoré začali stagnovať, alebo nastal nejaký typ regresu? Myslím si, že nie je žiadnym tajomstvom, že Brusel vyjadril určité obavy a dokonca aj Spojené štáty sa vyjadrovali k situácii vo vašej susediacej krajine. Maďarsko má svoje problémy a má ich hlavne za súčasného predsedu vlády. Počuli sme o veľmi neliberálnych modeloch, ktoré Maďarsko vraj chce opakovať a prijímať po modele Ruska. A to rozhodne nebude teda tým pádom krajina, ktorá bude vyhovovať európskym štandardom. To znamená, že situácia v Maďarsku sa v súčasnosti prediskutováva a týka sa to hlavne verejného obstarávania v Maďarsku. Takže Maďarsko je krajinou, o ktorú máme obavy, vedieme dialog s Maďarskom a Maďarsko je stále spojencom Spojených štátov v NATO a je samozrejme stále členom Európskej únie, ale máme o túto krajinu obavy. Takisto samozrejme prebiehajú diskusie s novou gréckou vládou, pretože
v minulosti sa ukázalo, že nedokázala až tak dobre riešiť svoju finančnú situáciu, ako by sa očakávalo. Takže ide teraz hlavne o to, či Grécko zostane v eurozóne. A samozrejme existujú aj ďalšie krajiny, ktorých kvalita vlád nie je úplne uspokojivá. A všetky tie krajiny, ktoré dostávajú peniaze z Bruselu, musia plniť určité kritériá kvality investovania týchto peniazí, takže samozrejme tlak zvonka existuje, ale na druhej strane je dôležité pre napríklad občanov Maďarska, ktorí sa obávajú o korupciu, aby vyjadrili svoj názor. A v minulú jeseň sme zaznamenali určité protesty po tom, čo Spojené štáty odmietli udeliť víza niektorým predstaviteľom Maďarska, ktorí sa teraz samozrejme sťažovali, a vtedy sme sa začali vyjadrovať k otázkam korupcie a samozrejme sa vytvorilo prostredie aj pre verejnú diskusiu o tomto probléme, takže aj vláda, aj ľudia by sa mali zrejme starať o kvalitu. Spomínal význam prokuratúry pri postihovaní tých veľkých rýb, dokonca spomínal aj špeciálne orgány, ktoré vznikli vo viacerých tých transformujúcich sa krajinách. Pán Kvasnica, prečo si myslíte, že u nás špeciálna prokuratúra aj po vyše 10 ročí fungovania zlyhala v tej úlohe, ktorú teda hlavne politici prezentovali, a to je postihovanie tých veľkých hráčov? Možno vás prekvapím teraz, ale ja by som to nepovedal takto. A ja by som troška rozdelil na Slovensku tú kriminalitu na ekonomickú kriminalitu a násilnú kriminalitu, mimoriadne nebezpečnú pre aj ďalšie vývoj slovenskej spoločnosti, a tam si myslím, že by sme mohli byť spravodliví a povedať vlastne po tom boji, možno 10-12 ročnom, že na Slovensku naozaj bola rozvrátená, predovšetkým by som povedal, tá vysoko organizovaná násilná trestná činnosť, a tam treba povedať, my Slováci by sme mali povedať, že ďakujeme a dávame klobúk dole. Ja by som nepovedal, že či to bola špeciálna prokuratúra alebo niekto na prokuratúre, ale uvedome si, že na Slovensku vlastne za 10-12 rokov rozložili všetky tieto násilné skupiny. Hej, ale je to samostatný fenomén. Ako, treba si povedať, že veľa sa pri zriadovaní špeciálnej prokuratúry hovorilo aj o tom. To je, áno, to je A a potom je tam aj B. Áno, ale chcem byť spravodlivý. A samozrejme, čo sa týka tej ekonomickej trestnej činnosti a korupcie. A my sme si všetci mysleli po roku 98, keď skončil Mečiar, že vlastne už teraz pôjdeme čelom do Európskej únie a k spravodlivému svetu a k čistému svetu, len proste neseme so sebou gule ako väzeň, a to sú osobnosti, ktoré zarobili v tom mečiarovskom období 94 až 98 veľké peniaze. Musíme si povedať, že na Slovensku finančnú oligarchiu tvoria osoby, ktoré spravil Mečiar. A pokiaľ sme si mysleli, že tieto osoby po roku 98 a s vďakou teda príjmu neskôr Európsku úniu a začnú sa štandardne správať, tak sme sa mýlili. Tieto persony, ktoré zarábali cez korupciu na zvýhodňovaní, jednoducho možno, že 2 roky boli ochotné byť na trhu, no a potom na tom trhu zistili, že si nezarobia ani na slanú vodu. Že znova sa musia vrátiť k tým štátnym zdrojom, a tam je už korupcia, tam je zvýhodňovanie politické, tam je korupcia politických strán. Keď si zoberiete dneska top rebríček 20 slovenských osobností, tak x percent, ja som opatrný samozrejme, aj som hovoril, že koľko tam je person, to budú všetko ľudia z obdobia mečiarizmu. Zoberte si... Áno, ale špeciálna prokuratúra vznikla v postmečiarovskom období a boli tam vyberaní ľudia veľmi starostlivo, aby skrátka nemali tie väzby, mali vytvorené podmienky, či už finančné alebo bezpečnostné, na to, aby boli schopní bojovať s touto korupciou. Čiže platí tu aj túto vysvetlenie, že ide o dedičstvo mečiarizmu? Ja si myslím, že zase netreba všetko za toho Mečiara skovávať, to ja súhlasím v tejto otázke kamerice. Nemyslím si, že, znova sa vrátim pri mojom prvom vstupe, som povedal, nemyslím si, že na Slovensku dneska všetci Slovák chce väčšinou teda boj proti korupcii, pokiaľ nemá možnosť byť korumpovaný, vo všeobecnosti by som to povedal. Vidíme veľké množstvo person, ktoré sa dostalo do politiky relatívne čistých, a potom sa im to zlo nejako, neskôr sa im zdalo normálne. Čiže ja vždy hovorím, musí byť spoločenská objednávka.
Pokiaľ hovoríme o špeciálnej prokuratúre, ja si myslím, že prokuratúra, keby som odborne sa mohol vyjadriť ako bývalý prokurátor, možno mala troška smolu, pretože od roku 1993 alebo 1994 prokuratúru riadili bývalí vojenskí prokurátori. To je veľmi dôležitý moment, pretože to boli väčšinou osoby, ktoré do roku 89 alebo do roku 90 robili iba niekoľko tých vojenských trestných činov, nikdy neriadili vyšetrovania, nikdy nerobili tú odbornú prokuratorskú prácu. A keď si zoberiete generálni prokuratóri, myslím, že od pána Vala, ktorého dával do pozície pán Mečiar, až po pána Trnku, buď to boli vojenskí prokurátori alebo sudcovia, čo bol veľmi zlý moment pre aj budúcu činnosť prokuratúry. Keď sa bavíme o korupcii a začneme rozmýšľať, že ako do toho ísť, lebo ja už som zo pár stretnutí aj s odborníkmi viedol, alebo takúto debatu sme viedli, vždy to začína na prokuratúre. Prokuratúra má v systéme činnosti štátnych orgánov jedinečné postavenie, môže odhalovať sama, môže odhalovať a organizovať nejaké vyšetrovanie v justícii, u súdnej moci, zároveň u policajného zboru. Jasné, ale ja všetko toto ma vedie iba k tomu, aby som sa vrátil k tej jednej jedinej otázke a poprosil vás stručnú odpoveď. Prečo špeciálna prokuratúra, keďže má túto významnú úlohu, keďže mala tie podmienky asi najlepšie, aké sa dali vytvoriť, prečo sa jej nepodarilo postihovať politickú korupciu? Asi by bolo dobre vybrať nejaký konkrétny prípad. Ja dosť sledujem všetky tie informácie, ktoré sú zverejňované, aby som odpovedal, nebojím sa odpovedať, ale nechcem všetko zovšeobecňovať. Pán Fila, to sa mi nezdá korektné voči aj tým ľuďom, lebo viem, že keď sme sa tu bavili o tom nástenkovom tendri, tak z tých informácií, ktoré boli zverejnené, vyzerá to tak, že to vyšetrovanie mohlo byť ukončené podaním obžaloby na súd, a nech súd rozhodne, že či tam boli alebo neboli dôvody na zastavenie trestného konania. A mnohokrát, podľa môjho názoru, predčasne robia vyšetrovatelia a najmä prokurátori zo seba sudcov. V niektorých veciach nemajú problém a v týchto veľkých veciach si myslím, že možno, že by bolo dobré, aby sa to dostalo až predsúdne konanie. Dobre, ešte jeden veľmi dôležitý moment, prepáčte, zase nie všetko, o čo my vieme, sa musí dostať na stôl špeciálnej prokuratúry. Veľké množstvo trestnej činnosti sa môže skovávať už v prvopočiatkoch v rámci vyhľadávania tejto trestnej činnosti. Dobre, vidia, ja nadviažem otázku, ktorá súvisí s konkrétnym prípadom, ktorý špeciálna prokuratúra rieši. Je to prípad Gorily, kde vlastne najnovší vývoj, ktorý nastal, je ten, že pán Kováčik rozhodol o tom, že vlastne nevypočujú Petra Holubeka, ktorý je vlastne pôvodcom toho zdroja, teda tej informácie. Pán Zajonc, vás by som sa opýtal, vy keby bolo na vás, myslíte si, že pán Holubek by mal byť vypočutý? Na túto otázku nie som správny adresát. No, ste vyšetrovateľ, pracujete v tej komunite. Keby ste vy mali riešiť takýto prípad tohto rozsahu a máte k dispozícii človeka, ktorý to celé odpočul a vlastne vie, ako to bolo. Čo by vám hovorilo váš inštinkt? Ja neviem, čo je v tom vyšetrovacom spise, takže k tomuto sám neviem vyjadriť. Neviem, či je potreba toho človeka vypočuť, lebo tam sa to nedá zjednodušiť, že toto teraz vypočujem, toto nevypočujem. Treba vedieť, čo je v spise, čo je predmetom vyšetrovania akých skutok a podľa toho potom vyplynie potreba vypočuť alebo nevypočuť konkrétnu osobu. S tým, že v prípade príslušníkov SIS sa určité zákonné obmedzenia, ktoré limitujú príslušníkov policajného zboru, respektíve prokurátora súdov tieto osoby vypočúvať v procesnom postavení svedka. Opýtam sa inak. V tom prípade nastal taký zvrat, že vlastne ten vyšetrovací tým chcel pána Holubeka vypočuť, ale zastavil to špeciálny prokurátor. Je obvyklé, že nastávajú medzi vyšetrovateľmi a prokurátormi takéto trenice a že prokurátori povedzme niekedy bývajú povedzme brzdou toho vyšetrovania? V rámci trestného konania platí jedna zásada, že v prípravnom konaní je pánom sporu prokurátor, to je dominus litis. Policajt, teda konkrétne vyšetrovateľ, vykonáva úkony síce samostatne, je však viazaný pokynmi prokurátora. Voľakedy mali vyšetrovateľia možnosť podať proti týmto pokynom nejaké námietky, v súčasnosti takáto možnosť nie je, to znamená, vyšetrovateľ je viazaný pokynmi prokurátora.
Jasné, to je formálne vysvetlenie toho procesu, ako prebieha, ale pýtam sa, že či v praxi sa často stáva to, že vyšetrovateľ za chrbtom prokurátor ide za prezidentom a tam sa s ním rozpráva o zbavení mlčanlivosti príslušníka SIS a... Neviem, o tomto prípade nemám informácie, takže neviem, že tam ani pán Gajtoš, kde bol, čo bol, takže k tomuto vám odpovedať nebudem. Ďakujem. Ďakujem. Pani Kurilovská, vás sa chcem opýtať, podľa vás špeciálna prokuratúra ako taká, keby ste ju mali oznámkovať ako v škole, tak akú známku by ste jej dali za jej výkon doterajší? Ja si myslím, že treba povedať ako na začiatku, že samotný vtedy ešte špeciálny súd a úrad špeciálnej prokuratúry vznikli práve za tým účelom odhaľovania a stíhania korupcie a organizovaného zločinu. Potom sa stalo to, čo sa stalo v rámci vyhlásenia a rozhodnutia ústavného súdu. Vieme, že špeciálny súd zanikol a vznikol špecializovaný trestný súd. A ak by sme sa pozreli vyslovene na úrad špeciálnej prokuratúry, ako... Ja vždy, a možno skutočne naivne, ale vždy podľa toho, čo mediálne sledujem, čo vidím, tak ako určité veci s tým zámerom, ako úrad špeciálnej prokuratúry vznikol, tak určité veci sa naozaj pohli a je vidieť posun v niektorých, ako tu už bolo povedané, a asi aj ja sa opakujem, lebo som na to upozornila, darí sa rozkladať organizované skupiny a postupne to vidíme, že snáď na základe tých všetkých možností, ktoré trestný poriadok prináša a umožňuje, sa darí do určitej miery odhaľovať aj niektoré korupčné veci. V tých prípadoch, ktoré spomínal pán Ken, na tom Balkáne vlastne tá cesta od zriadenia toho špeciálneho orgánu po nejaký prvý hmatateľný výsledok bývala zrejme pomerne rýchla. A není 10 rokov trošku veľa na to, že vlastne ešte iba čakáme a keď si to máme pravdu povedať, tak asi by sme nevedeli povedať, že ktorý prípad sa aspoň blíži k tomu, aby bol dotiahnutý. Môžem odpovedať ja. Tu sa všetci bavíme o nejakom odhaľovaní korupcie. Odhaľovanie korupcie prebieha mimo trestného konania. To znamená, služba kriminálnej polície, konkrétne pracovníci, ktorí podľa zákona o policajnom zbore môžu využiť prostriedky operatívnej pátratej činnosti, utajeným spôsobom získajú informácie. My častokrát odhalíme tú korupciu, ale v rámci trestného konania je potrebné určité dôkazy zabezpečiť a tieto dôkazy aj vykonať. A problém je potom o vykonávaní dôkazov, nakoľko osobu, ktorú podľa paragrafu 17a zákona o policajnom zbore policajti tzv. Vyťažia, požiadajú poskytnutie informácie v konkrétnom trestnom čine, tak medzi štyrmi očami tieto informácie poskytne a následne v procese vyšetrovania pred vyšetrovateľom tieto skutočnosti buď zamlčí, alebo odmietne vypovedať, alebo v podstate uvedie úplnú nepravdu o tom a poprie vôbec, že medzi týmito osobami prebehol nejaký kontakt medzi policajtom a touto osobou, ktorá bola požiadaná o informácie. A čo sa týka tých väčších prípadov, tak naposledy teraz my sme riešili v podstate prezidentského kandidáta bývalého doktora Fischera za korupciu, takisto teraz na špeciálnom trestnom súde bol riešený prípad rektora Akadémie policajného zboru, takže si nemyslím, že nemáme tu nejaké tie takzvané tie veľké ryby a takisto, čo sa týka tých ďalších nejakých prípadov, tak niektoré neboli dotiahnuté do úspešného konca, ale nebolo to z dôvodu, že by policajti alebo prokurátori nechceli, ale častokrát sa dostávame dôkaznej núdze a to práve kvôli tomu, že svedkovia pred príchodom k vyšetrovateľovi začnú trpieť nejakou náhlou amnéziou a... Jasne. Keď hovoríte o tých dvoch prípadoch, teda prípad pána Fischera a pána bývalého rektora, myslíte si, že tie tresty boli dostačujúce? Ak sa bavíme o tom, že pán Fischer bol významnou kapacitou vo svojom obore, bol, ako hovoríte, bývalým prezidentským kandidátom, nemal by človek, ktorý v tejto pozícii je usvedčený z korupcie, dostať aspoň nejaký trest odňatia slobody, aby tá verejnosť videla nejaký signál? V tomto prípade by som uviedol asi toľko, že laická verejnosť pod potrestaním páchateľa častokrát predstavuje, že je uložený trest odňatia slobody a to nepodmienečný, ale to nie je správne, nakoľko z pohľadu polície považujem za úspešný prípad každý, kde dojde k pravoplatnému odsedeniu páchateľa. Trest páchateľ ukladá konkrétny sudca, pričom pri ukladaní trestu musí sudca zohľadňovať
viacero okolností, najmä prihľadaná pomera mieru poľahčujúcich a priťažujúcich okolností, pričom v prípade korupcie ide z pravidla ako u pána Fischera o prvopáchateľov, čo má priamy vplyv na druhá výšku trestu. Takisto, ak sa v prípade priznania páchateľa či na konanie dovedenie treste, takisto dochádza k znižovaniu trestu. A z hľadiska účelu trestu, keď si človek pozrie v trestnom zákone, čo je účelom trestu, tak takisto tam dospeje k tomu, že účelom toho trestu není tú osobu zničiť, ale účelom toho trestu je dosiahnuť nápravu páchateľa. A v prípade trestných činov korupcie sú častokrát ukladané síce podmienečné tresty, ale je tam probačný dohľad v trvaní najmenej 4 roky, potom sú ukladané peňažné tresty v rôznych výškach, niekoľko desiatok tisíc eur a takisto je ukladaný zákaz činnosti vykonávať verejné funkcie. Takže si myslím, že tie tresty sú adekvátne. Pani Kurilovská, váš predchodca, myslíte, že bol potrestaný adekvátne? Ja uznávam, že v laickej verejnosti skutočne môže rezonovať, že teda tieto osoby sú odsúdené a mali by byť odsúdené tým spôsobom, že si odpykajú ten trest v kamenej väznici. Ono naozaj, ale sa na to netreba takýmto spôsobom pozerať z toho dôvodu, že ja si myslím, že už samotná tá medializácia, to pranierovanie, povedzme si, v zásade tej osoby je určitým trestom v úvodzovkách, ktorý má a môže mať vysoký prevýchovný alebo výchovný účinok. Čiže podľa mňa to, že bol uložený podmienečný trest odňatia slobody, ten bol výsledkom dohody o vine a treste. Čiže to znamená, že on sa musel priznať k tomu skutku, uznať tú vinu. To už tiež je určitým, dostal peňažný trest, zákaz činnosti. Čiže naozaj, keď sa všetko zhodnotí z hľadiska veku osoby, voči ktorej sa viedlo trestné stíhanie, voči tomu, akým spôsobom sa všetko celé roky v podstate aj medializovalo, ja si nemyslím, že ten trest je nízky. Možno mohol byť vyšší peňažný trest, ale ako... To je ťažko povedať v podstate z toho hľadiska, že naozaj sudca zhodnotil to, čo v rámci toho vyšetrovacieho spisu sa podarilo dokázať v rámci toho brania úplatku. Opýtam sa inak, ak teda si myslíme, že ani rektor vysokej školy, ani teda kardiochirurg, ktorí obidvaja zneužili svoje postavenie a moc, ktorú majú v jednom prípade nad životmi, v druhom prípade nad osudmi ľudí, že ani títo ľudia si nezaslúžia trest odňatia slobody. Existuje vôbec v rámci korupčného správania niekto, kto by mali ísť do väzenia? Lebo poviem pravdu, že z laického pohľadu už si ťažko predstaviť nejaký vypuklejší príklad zneužitia moci, ako to, že rozhodujem o tom, koho budem operovať ako na základe úplatku. Na to sa veľmi ťažko odpovedá, pretože aj podmienečný trest odňatia slobody je trest. Čiže on celé tie roky bude pod probačným dohľadom, bude sa musieť hlásiť, akékoľvek ďalšie previnenie bude znamenať premenu trestu. Čiže tam je ťažko povedať, že či môžeme hovoriť o nejakom ďalšom exemplárnejšom príklade. Ale znovu opakujem, uznávam, že to môže rezonovať, že tie tresty by mali byť nepodmienečne, ale znovu sa vrátim k tomu, že aj podmienečný trest je trest. Pán Ken, do akej miery podľa vás musí byť trest exemplárny a teatrálny a obsahovať aj odňatie slobody na to, aby bol účinný v rámci boja proti korupcii? I think it has to be case specific. Myslím si, že musí ísť o veľmi špecifický prípad. Nepoznám presné podrobnosti týchto dvoch slovenských príkladov, ale môžem vám podať príklad guvernéra z Virginie. Takže sudca ho odsúdil na 2 roky väzenia a prokuratúra žiadala 10 rokov väzenia. A sudca sa rozhodol, že sú tam dva faktory. Po prvé, bol veľmi populárny a po druhé, bol v armáde. A ako
úradník samozrejme môžem kritizovať rozhodnutie sudca, ale ako občan Virginie si myslím, že toto je veľmi neobvyklé odmôvnenie. Nemyslím si, že to, že je niekto populárny alebo že slúžil v armáde, by malo byť faktory, ktoré by mali byť zvážené pri rozsudku, ale jednoducho v našom právnom systéme majú sudcovia právo zvážiť, za čo boli odsúdení. Dostal 170 000 v úplatkoch vo forme nejakých dovoleniek, vo forme nejakých Rolexiek, vo forme nejakých autičiek. To znamená, že neišlo o nejakú obrovskú čiastku, ale mal vedieť, že to nie je správne konanie a nemal prijať tieto úplatky. Podľa amerického práva sa mohol sudca rozhodnúť, že mu dá len podmienečný trest, ale podľa mňa to nie je skutočný trest. Samozrejme, že to poškvrní osobu, je to určitá hanba, ale je to niekto, kto bol zvolený ľuďmi, občanmi, a je to niekto, kto zneužil dôveru ľudí. Bol to môj guvernér a zneužil aj moju dôveru. Takže ja, ako aj ostatní občania Virginie, chceme, aby išiel do väzenia. Takže on tam fyzicky ešte nie je, ale už je tam skoro. No a na jednej strane je to osobná tragédia človeka. Chcel kandidovať na prezidenta, musím pripomenúť. Bol veľmi úspešný guvernér, bol republikán, ale bol zvolený na to, aby reprezentoval viac ľudí, ako žije na Slovensku. Vo Virginii je viac obyvateľ ako na Slovensku. A za to, že prijal Rolexky, prijal krásne autíčko, v ktorom sa chce voziť, a prijal nejaký dovolenkový domček, to je jednoducho arogancia. A občania mu dali svoju dôveru nie na to, aby ju takto zneužíval. Takže to je pre mňa dôležité. Pre mňa ako občana je dôležité, aby sme vysielali signály, že keď budete zneužívať verejnú dôveru, tak musíte sa to zaplatiť, a chcem, aby to slúžilo ako znak, znamenie pre ostatných, že keď budú robiť niečo podobné, ich osud bude podobný. No a dúfam, že tie ľudia, ktorí idú do verejnej služby, idú do tejto služby z dobrých dôvodov. Dúfam, že sú to ľudia, ktorí chcú pomôcť svojmu regiónu, chcú, aby ich ekonomika rástla, a chcú nejakým spôsobom prispieť spoločnosti, v ktorej žijú. Samozrejme, že je to veľa práce a je to aj veľa povinností. Takže to je tá nádej, ktorú máme v ľudí, ktorí vstupujú do verejnej služby. Dúfame, že sú to ľudia, ktorí nechcú len využívať výhody, ktoré s touto službou prichádzajú, a teda žiť lepší život. Pán Kvasnica, asi tu panuje zhoda na tom, že na tom úspešnom stíhaní mimo prokuratúry, či už špeciálnej alebo riadnej, majú podiel všetky tie justičné zložky, teda počínajúc od policajtov, cez prokuratúru až po súdy. Kebyže máte zhodnotiť ich dôveryhodnosť a efektívnosť práce v slovenských podmienkach, kto by vyšiel z toho najlepšie, kto najhoršie? No, pardon, to je veľmi ťažká otázka. V tomto okamihu ako občan Slovenskej republiky nedôverujem ani jednému z týchto štátnych orgánov. A čo teda má občan robiť, keď nedôveruje ani jednému z týchto? No, to je začiatok, preto by sa to lepšilo. A ktorému najmenej? V tomto okamihu sa mi zdá, že vedenie policajného zboru, alebo respektíve politické vedenie ministerstva vnútra nie celkom od roku 2006 s dvomi rokmi, 2010 až 2012 nie celkom, dobre nastavuje parametre pre policajný zbor Slovenskej republiky, to si myslím. A zdá sa mi, že policajný zbor Slovenskej republiky od roku 2006 je postupne politizovaný. A zdá sa mi, že vedenie policajného zboru nepostupuje vždy profesionálne. Tak pán Zajonc to žiada asi reakciu od vás? No, ale na to nebudeme reagovať. Myslím si, že to by nebolo korektné, aby on na to reagoval. Prečo nie? Ak je tam politizácia, ak on zastáva významnú funkciu, tak buď teda tá politizácia nie je až taká významná, alebo musí byť jej súčasťou. Tam iných možností nie je. Moja funkcia nie je významná. Ja som len riaditeľom nejakej expozitúry v Bratislave a
podo mňa spadajú vyšetrovatelia, operatívni pracovníci a my sme výkonná zložka, ktorá rieši dennodenne prípady korupcie, s ktorými sa stretávame a my politické veci neriešime. Takže pán Kvasnica, kde končí tá politizácia, pri ktorom stupni? Ja si myslím, že je lepšie si povedať, že kedy začala tá politizácia. A tá politizácia podľa mňa začala tým, že politickí predstavitelia ministerstva prezentujú činnosť Policajného zboru Slovenskej republiky. Máme možnosť si spomenúť za uplynulých, ja neviem, 6-7 rokov situácie, kedy bolo treba veľmi dôsledne prešetriť postup policajných zložiek Slovenskej republiky a namiesto toho vystúpili čelní predstavitelia ministerstva za 2-3 dní a prejudikovali už správnosť alebo nesprávnosť postupu policajných zložiek. Namiesto toho, aby to vykonávali štandardné kontrolné orgány. Tam by sme sa možno dostali aj do systémových problémov, že pod ministrom vnútra vlastne sú kontrolné. Dobre, ale ak pán Zajonc hovorí a vy vlastne zdá sa, že to uznávate, že jeho práca ako taká nie je spolitizovaná, tak potom ten problém asi nebude až taký rozsiahly, ne? Lebo veď vlastne o to ide, o to, do akej miery je spolitizovaná práca tých ľudí, ktorí musia ako keby reálne tú policajnú činnosť vykonávať. My by sme si mali vlastne asi postaviť otázku, keď sa odborne nad týmto zamýšľame, či súčasná činnosť policajného zboru je pripravená napríklad na to, aby bojovala proti korupcii, či je pripravená, alebo policajný zbor, či je pripravený na to, musíme si uvedomiť, že korupcia rozkladá, samozrejme strach, korupcia rozkladá spravodajskú bezpečnosť tohto štátu. Teraz vieme, čo hovoríme, hlavne na najbližšie 4-5 rokov, čo to bude znamenať pre Slovensko. Čo? Čo to bude pre tých, čo nevedia? Spravodajská bezpečnosť tohto štátu znamená, že tu štandardne fungujú bezpečnostné zložky spravodajskej služby a že sú chránené a kontrolované a v prípade, ak niekto necelkom má jasnú orientáciu vo svojej hlave, či patrí na východ alebo na západ, tak sú tu nezávislé štátne orgány, ktoré dokážu spraviť nápravu. Asi toto znamená. Čiže korupcia má u nás ten rozsah, že nás môže približiť k Rusku, tak? Aby som to zjednodušil. Myslím si, že toto je riziko, práve som myslel. Pani Kurilovská, myslíte si, že u nás má korupcia ten rozsah, že môže naše geopolitické ukotvenie ohroziť? Ja v tejto sekunde neviem, či mám ako skutočne, ako týmto smerom som nikdy neuvažovala, možno to stojí za nejaké zamyslenie, ako toto má ale vo všetkých tých súvislostiach riešenia momentálneho postoja k tejto otázke vôbec nenapadla. Či to môže až takýmto spôsobom. A keby som sa vrátil k téme dôveryhodnosti jednotlivých zložiek, lebo pán Kvasnica teda pomerne ostro vystúpil proti policajnému zboru, pre ktorý vy pripravujete vlastne absolventov. Takže posielate ich až do takého strašného prostredia, jak on opisuje? Zatiaľ naozaj len chvíľu ich pripravujem. Ale nie vážne. Ako vzhľadom k tomu, ako to sledujem, respektíve, možno by sme si mali pozrieť určité štatistiky, koľko bolo obžalôb podaných alebo návrhov na konanie o dohode o vine a treste práve v korupčných veciach. A tam by sme možno to vedeli porovnať, to, že ten páchateľ nakoniec nebol možno potrestaný, alebo potrestaný možno neprimerane nízkym trestom, či to je otázka na to, že zlyhala prokuratúra, alebo zlyhali súdy. Ako v zásade, keď naozaj ten prokurátor, ktorý je tým pánom sporu v predsúdnom konaní a ide do toho súdneho konania, nesie tú ťarchu toho dokazovania, ktoré v podstate je na ňom v rámci kontradiktórneho konania, tak si povedzme, že tá prokuratúra koná asi dosť. Keby sme videli tie čísla, možno potom naozaj súd jednoducho zhodnotí dôkazy tak, že je vydaný oslobodzujúci rozsudok, alebo neviem, ale pokiaľ by som sa na to pozrela naozaj z toho hľadiska, čo všetko sa v určitých, možno mediálne známych kauzách zabezpečuje, tak by som povedala, že polícia naozaj si vykonáva svoju prácu v rámci tých všetkých možností a mantinelov trestného poriadku. Čiže vaše poradie by bolo aké?
Moje, pardon? To vaše poradie dôveryhodnosti inštitúcií od polície cez prokuratúru po súdy. By som mala dať Ačko, Bčko, no, keď, no, v zmysle hodnotenia. No jasné, že v tomto momente poviem, že polícia má to Ačko a pozrime sa na činnosť. A kto má Cčko? A pozrime sa na činnosť prokuratúry a následne súdu. Čiže prokuratúra vychádza najhoršie, hej? To som nepovedal. Dobre, ja sa vás opýtam ešte inak. Pán Kvasnica tu na okrem iných vecí, ktoré zastupoval, teda sa podielal aj na kauze Glens House. Je to, myslíte, v poriadku, ale že... Nie ako z tej strany, áno, kde sa získali peniaze. V zmysle, že vedel by ste o tom rozprávať. Tak. Je to, myslíte, v poriadku, že pán Trnka, o ktorom vlastne jeho vlastní kolegovia už konštatovali, teda už v tomto čase opakovane, že a vlastne konal nezákonne, keď umožnil tie prevody majetku, ku ktorým tam došlo, a vlastne vykazuje to všetky znaky toho, že to bolo v zhode s, nazvime to, podnikateľskými skupinami. Je podľa vás v poriadku, že stále chodí do práce aj všetky tie roky potom, alebo mesiace, čo sa to stalo? Ja si môžem myslieť, že to v poriadku asi nie je, ale vždy platí prezumpcia neviny. A ďalšia vec, záleží od toho, a akým spôsobom je nastavený zákon o prokuratúre napríklad. Čiže to stíhanie konkrétnej osoby, či už len začatie stíhania, znamená to, že môže byť prepustený, respektíve... Hej, pán Čižnán mu mohol pozastaviť výkon činnosti začiatkom disciplinárneho konania, mu mohol postaviť mimo činnosť a nechodil by do práce. Lebo toto je presne od tých signálov voči verejnosti, keď vlastne z pozície hlavného obhajcu zákonnosti pán Trnka konal spôsobom, ktorý zjavne bol protizákonný, a napriek tomu odvtedy, všetci to vieme, je to pomenované, každý deň zrejme chodí do práce. Jak je to možné? To možno je otázka na pána Čižnára, prečo takýmto spôsobom nekonal. Určite má na to nejaké dôvody. Áno, ale ja ako občan si môžem myslieť, a nie ako trestný právnik, pretože znovu opakujem, vždy platí určitá prezumpcia neviny, ale ako občan môže mať svoj názor, že áno, nie je to v poriadku. Pán Zajonc, aké pocity z toho majú, povedzme, policajti, keď vidia, že špičkový prokurátor môže konať takýmto spôsobom? K tomuto prípadu sa bližšie vyjadrať nebudem, ako sme riešili práve u nás, a keďže nie som zájemný mlčanlivosti, tak tomuto vám nepoviem nič viacej zatiaľ. A tak veď, čo sa týka názoru, tak vlastne tam, aj tam vás mlčanlivo zavezuje. Môj názor v tomto prípade nie je rozhodujúci a dôležitý, čo si ja myslím, ale dôležité, ako konala v danom prípade prokuratúra. A myslíte, že konala primerane? Konali podľa zákona. Ale ten zákon im umožňoval konať aj inak, tak si to treba povedať. Pán Kvasnica, ale nekonali nezákonne. Dobre. Tento problém má dve roviny. Môžem slovo k tomu? Jasné, páči sa. Ja tam zastupujem banku, ktorá je tam reálne poškodená pravdepodobne o 5-6 miliónov eur. A jednak je tam konanie pána Trnku, ktoré ste spomenuli. Potom je tam postup vlastne polície a prokuratúry, ktorí neskôr povedali viac menej, že to bolo všetko v poriadku. Čiže jeden problém je vlastne pozícia pána Trnku. To je podľa mňa obraz slovenskej spoločnosti, to, že tam stále je v pozícii, v ktorej je. A druhá rovina je, čo je s tou kauzou. Tá kauza podľa mňa skončí tak, že banka pravdepodobne tam bude poškodená o 5 miliónov eur, a tie osoby, ktoré to zorganizovali, docielia to, čo chceli docieliť. Dobre? Čiže asi tak by som to povedal. A myslím, že to vyšetrovali, a vyšetrovali to aj v Bratislave. Ďakujem pekne. Keďže by bolo dobre, keby ostala čas aj na vaše otázky, keďže tu máme zaujímavú zostavu hostí, tak ja sa opýtam vlastne posledné kolo otázok. Pán Kent, kebyže po tom vašom stretnutí s pánom Ficom a vypočutí si tejto debaty máte povedať nejakú jednu vec, ktorá by podľa vás zlepšila tú situáciu na Slovensku, čo by to bolo naozaj jedno opatrenie, ktoré by sa dalo urobiť zajtra? Ja
Je, myslím si, že ťažké niečo urobiť zo dňa na deň. To, čo je najpotrebnejšie pre Slovensko, a to, čo som spomínal, je, myslím si, že treba urobiť, mať úspešný príklad, ukázať, že nikto nestojí nad zákonom. Amerika si týmto prešla s Richardom Nixonom pred 40 rokmi a to, čo to ukázalo, že dokonca aj americký prezident si nemohol rozkazovať generálnemu prokurátorovi a keď sa mu prokurátor vzoprel, on ho vyhodil a to vytvorilo škandál, ktorý spustil reťazovú reakciu v Senáte. Myslím si, že ide to späť k politickej vôli, k silnej prokuratúre a to sa nedá urobiť zo dňa na deň, to trvá a to, čo je dôležité, je, že existuje diskusia. To, že občianska spoločnosť a médiá majú svoju úlohu a zohrávajú úlohu v tejto diskusii a sú vypočuté a dúfajme, že bude prebiehať dialog medzi vládou s zástupcami biznisov a občianskou spoločnosti, pretože ide to o zlepšovanie etických kódexov v biznise, takisto aj v politike, v parlamente, aby podmienky boli také, že ľudia, ktorí sú ekonomicky aktívne, tak mohli robiť a mohli byť ekonomicky aktívni legálne, vytvárať zamestnanosť, pomáhať a podporovať inováciám a za to dostanú férové zaobchádzanie. A to je to, o čo by to malo ísť všetkým, pretože to nie je len pomoc jednej strane, treba pomôcť všetkým, ktorí sú aktívni, aby mohla raz ekonomika. Myslí Kvasnica, on má, že? Ja si myslím, že hlavná je reakcia občianskej spoločnosti. Základy, aby sme sa nebali. Lebo tam sa to začína aj končiť. Pokiaľ sa začneme báť, tá moc je silná. Ja som mimo štátnych orgánov, ja som pri občanoch, ja som advokát. Čiže je podstatné, aby sme sa nebali. To je alfa omega. Pokiaľ sa budeme báť, tá moc to zistí a pôjde ďalej a ďalej, tá korupcia bude len rásť. Pokiaľ sa tu bavíme o dôvere, bojím sa, že pokiaľ ten vývoj bude nasledovať ešte ďalej, tak ako sa to vyvíja, tak občania Slovenskej republiky nebudú chcieť svedčiť, nebudú oznamovať trestnú činnosť, lebo sa budú báť. Budú sa báť, že utekajú informácie z orgánov činných v trestnom konaní, budú sa báť toho, že nebudú aj stíhaní za krivé obvinenia, keď sa nepreukáže to, čo oznamujú. Mnohokrát sme počúvali, že z prokuratúry za bývalého vedenia sa vyjadrovali, že budú sa niečím zaoberať, až keď niekto podá trestné oznámenie, hoci novinári napísali o trestnej činnosti 200 strán, zveličujem. Takže podstatne podľa mňa sa nebať. Ako to docieliť, aby sa ľudia nebali? No, aj takýmito diskusiami. No, tak to po malých krokoch. Každý musíte doma presvedčiť aspoň dvoch ľudí, aby sa nebali. Ja si myslím, že asi niekto z nás nezmení celú slovenskú spoločnosť, ale mali by sme meniť veci aspoň 2 metre okolo seba a potom to snáď pôjde. Pani Kurilovská, jedno opatrenie, ktoré by ešte mohlo zlepšiť dnešný stav? Možno naozaj treba súhlasiť s tým, že v podstate aj nebáť sa, vieme, že začala fungovať aj linka nahlasovania korupcie. To znamená, že nebáť sa povedať si, jednak nahlásiť, jednak potom svedčiť ako svedok a oznamovať takúto trestnú činnosť. Podľa mňa veľmi veľa robí aj to, a to tu dnes už odznelo, takže opakujem sa, keď sú medializované veci, keď naozaj vieme, že voči konkrétnym osobám trestné stíhanie nielen začne, ale je niekto potrestaný, čiže aj takýmto spôsobom. Ale možno naozaj aj brať, mať to niekde v sebe, ja neviem, ako napríklad, keď idem k lekárovi, tak aby mi nebolo normálne, že musím niečo so sebou priniesť. Čiže mať už niekde v sebe také niečo, že ako korupcia proste nepatrí do života a všetko ide normálnym spôsobom a keď každý aj takýmto spôsobom bude konať a nebude možno tie úplatky ponúkať aj, tak aj tam sa niekde dostaneme a niekde posunieme. Je podľa vás vhodné, keď ľudia vo vysokých verejných funkciách priznávajú, že tie úplatky sami dávajú a považujú to za normálne?
No tak to určite, určite nie. Keď sa niekto takýmto spôsobom takým prizná, keď niekto takýmto spôsobom koná, ako tak si myslím, a považuje to za normálne, to je to, čo som možno aj pred chvíľočkou chcela povedať, že to v poriadku nie je. Áno, nemáme dobrý námet vlastne. Rektorka Policajnej akadémie hovorí, že Fico má odísť z verejného života. Takú skratku by... Mohlo to tak vyznieť, keďže pán premiér s láskou hovorí o tej bomboniere alebo fľaške, alebo ako to má na to príhodu. A tiež je druhá vec, ale treba rozlišovať medzi poďakovaním a medzi korupciou. To všetci hovoria, no tak toto vždycky skončí tá debata. Dôležité je, kedy sa aj takýmto spôsobom koná. Či predtým, alebo potom, či sú z toho určité výhody. Pán Zajonc, vy čo hovoríte na to z vašej, ešte predtým, ak prídeme k tomu jednému opatreniu, podľa vás je to v poriadku nosiť bombonieru, či už ako úplatok, alebo ako dar? Nie je ten dar vlastne takým podmieneným, zamlčaným úplatkom? V prvom rade si treba uvedomiť, aký je rozdiel medzi darom a medzi úplatkom. Keď dávam niekomu dar, tak ho dávam nezištne, nič za to neočakávam. Ten dar dávam neskryte, to znamená otvorene, a poskytnutím daru nič od nikoho neočakávam. V prípade úplatku tieto skutočnosti neplatia. Úplatok dávam skryte, niečo za to očakávam, takže to je rozdiel medzi darom a úplatkom. U nás, v podstate v našich končinách, v týchto zemepisných šírkach je bežné, že sa ľudia obdarávajú kávou, čokoládou, bombonierou. Ak to nie je podmienené niečím, nejakým očakávaným, nejakou protislužbou, tak nemôžeme hovoriť o úplatku. Tiež tam, ak môžem si zobrať slovo, treba zdôrazniť, že očakávanie výhody, na ktorú nemá právny nárok tá osoba. Čiže aj tam pri úplatkoch, alebo teda pri tom rozdiele medzi úplatkom a určitým darom, treba aj toto vidieť. Ja by som upozoril ešte aj jednu skutočnosť, že v súčasnosti, v nedávnej minulosti bolo vydané rozhodnutie špeciálneho trestného súdu, ktoré v podstate znamená určitý prelom v chápaní úplatkov, a to v tom duchu, že práve to v súvislosti s Akadémiou policajného zboru, to bolo riešené, že poskytovateľ úplatku tvrdil, že peniaze nedával priamo rektorovi, ale peniaze dával na pastoračnú miestnosť priestoroch akadémie. Špecializovaný trestný súd, konkrétne sudca, uznal dotyčného vinného z podplácania práve z toho dôvodu, že tie peniaze, ktoré dával, tak dával v súvislosti s prijímacím konaním na Akadémie policajného zboru, v súvislosti s konkrétnou uchádzačkou, čiže tie peniaze neboli dávané nezištne, ale práve boli podmenené tým, že rektor následne vyvinie určitú aktivitu a tejto študentke pomôže. Sudca vo svojom rozhodnutí konštatoval, že rovnako by sa malo postúpať v prípadoch, ak ide o poskytnutie daru, ktorý je podmienovaný v prípade prijatia do materskej škôlky, do domova dôchodcov a v ďalších takýchto prípadoch, kde určité subjekty podmienujú prijatie dotyčnej osoby do konkrétneho zariadenia práve tým, že mu vlastne dajú podpísať akúsi darovaciu zmluvu, ktorou vlastne prekrývajú poskytnutie tohto úplatku. V súčasnosti je tento trend v podstate dosť častý, takže... Ale vzhľadom na toto rozhodnutie súdu, tak už máme v podstate možnosti a robiť aj tieto prípady ako korupciu. Doteraz takto to vnímané nebolo. A keby ste vy mali ešte povedať to jedno opatrenie, ktoré by ešte vám pomohlo vo vašej práci? Ja by som nadviazal na predchodcov, že aby sa ľudia nebáli, a chcem ísť za všetkých, ktorí majú akékoľvek informácie o korupcii, aby sa nebáli a prišli na políciu, lebo my sme tí prví a jediní, ktorí vám vedie v tomto prípade pomôcť, lebo častokrát sa stretávame s tým, že ľudia nás vyhľadajú, ale prídu nie ako sa hovorí za 5 minút 12, ale prídu doslova o štvrt na jednu alebo o pol jednej, keď obehali všetky možné inštitúcie a snažili sa tú svoju vec vybaviť si. Cešili nejakých známych, to znamená urobia okolo toho halo, rozvíria hladinu a potom následne nás očakávajú, že im nejakým spôsobom pomôžeme. Takže chcem apelovať na verejnosť, my sme tí prví a jediní, ktorí v tomto prípade môžeme a vieme pomôcť. A naša snaha je naozaj pomôcť. Veľa prípadov, ktoré riešime, tak na jednej strane prijímateľ, na druhej strane podplácajúci. To znamená, pri tomto trestnom čine sú páchatelia obidvaja. Avšak každý prípad je individuálny a individuálne pristúpime ku každému páchateľovi. Sú prípady, kde podplácajúci
dostane vyšší trest ako prijímateľ úplatku. Konkrétne v prípade známej jednej ruskej podnikateľskej rodiny dostali za podplácanie síce zatiaľ neprávoplatne, ale jeden 6, druhý 7 rokov nepodmienečne. Ďakujem. Máme... Tak? Dobre. Ďakujem a pekne. Teraz, ako som avizoval, priestor na vaše otázky, čiže keď niekto chcete, tak nech sa páči. Aj odvaha pýtať sa patrí k tej občianskej statočnosti. Urobme aspoň tento prvý malý krok. Dobrý podvečer, Eduard Schlesinger. Ja by som sa nechcel opýtať práve k tej nižšej korupcii, práve k tej tým väčším rybám, že mne sa toto spája s bývalým režimom a s takými eštebe, cibulkové listy, cibulkové zoznamy a podobne, že či práve títo ľudia, ktorí mali informácie, že či práve ak neprekonáme nejakú túto našu oblasť našej histórie, či za 10, alebo povedzme za 5, za 10 rokov nebude už neskoro, kedy v podstate tieto peniaze budú nejakým spôsobom očistené, ich deti budú mať nejaké londýnske, neviem, nejaké školy, a že či práve potom už nebude neskoro. Čiže o peniaze ľudí, ktoré nahonobili ešte za bývalého režimu, sa bavíme? Nie, v podstate po 89. by som skôr reštitúcie a... Rozumiem. A podobné. Takže to je moja otázka. Ďakujem pekne. Rozumiem. Tak začneme asi pánom Kvasnicom, ktorý je expert na našu právnu a morálnu tradíciu. Možno, že nebudem hovoriť presné čísla. V rokoch 94 až 98 sa sprivatizoval majetok v hodnote asi 220 miliard slovenských korún. A v slovenských bankách v tomto období sa vybralo nenávratne ďalších 200 miliard. Na takúto malú ekonomiku, keď si to zoberiete, to sú strašne veľké peniaze. Po roku 98 z privatizovaného majetku bola vrátená späť na Fond národného majetku iba veľmi malá časť. A do bank slovenských myslím, že nebolo vrátené nič a štát potom, pokiaľ chcel zachrániť tieto banky, tak tam musel naliať peniaze. Myslím si, že v tomto čase získané amorálne peniaze budú vždy len amorálne a ľudia, ktorých získali, budú neustále rozkladať túto spoločnosť, takže tá otázka je veľmi správna. Teraz, keď si zoberiete ktorúkoľvek veľkú kauzu, či založenie vášho denníka, alebo dôvody založenia vášho denníka, alebo, ja neviem, doprastav, alebo váhostav, tak stále sa tam hýbu, stále tie isté persony, ktoré boli aktuálne už v slovenskej verejnosti až v roku 1994-1998. Slovenská spoločnosť sa s týmto nevedela vysporiadať, bohužiaľ. Po roku 1998 sa predpokladalo, že by sa to mohlo stať, ale bohužiaľ neišlo to a budeme ešte asi kvôli tomuto budeme ekonomicky dlho trpieť, podľa mňa. Pán Kent, opýtam sa vás súvisiacú otázku. U nás sa dlho dúfalo v to, že tí oligarchovia alebo všetci ľudia, ktorí ako keby zbohatli v tej divokejšej ére 90. rokov sa postupne kultivujú a v snahe udržať si svoj majetok a postavenie budú aj oni prispievať ako keby k riadnemu fungovaniu právneho štátu, lebo im bude záležať na tej stabilite a tak ďalej. Je toto fenomén, ktorý možno badať v tých postkomunistických krajinách, že potom po divokom období prichádza ukludnenie a že tá elita, ktorá vznikla za zlých okolností, potom nakoniec dokáže aj konštruktívne prispievať k fungovaniu tej krajiny? Môžu byť oligarchovia aj dobrí, je inými slovami moja otázka. Myslím si, že to je zaujímavá otázka a predpokladám, že záleží na časovom rámci. Poľsko nemalo takúto oligarchiu, pretože malo jednoducho iné pravidlá hry.
Aj Spojené štáty mali svoju tzv. Gumičkovú éru a boli tam dve systémové reakcie. Poprvé niektorí oligarchovia reagovali a rozhodli sa vytvoriť nadácie, ako napríklad Carnegieho nadácia, ktorá už po celé storočie robí dobrú prácu. A potom sme mali aj antimonopolné hnutie, keď Roosevelt prišiel k moci a to bol niekto, kto vlastne rozkladal tie trusty, čiže využíval rôzne korporácie, aby ich rozložil a aby schoval svoje peniaze. A to je ten klasický vývoj a protivývoj. A to sa samozrejme týka politickej vôle. Takže ak krajina príjme výzvu, tak sa jej môže dariť. Určite Slovensko má tú vôľu, vidím ju a musí sa s tým pobiť. Takže tak zopakujem len, že politická vôľa je prvé, čo potrebujete, aby ste sa dokázali vysporiadať s korupciou. Tunak ešte pani sa hlási. Dobrý deň, pán. Volám sa Mlinarčíková, som novinárka. Zaujímalo by ma, mám takú otázku na pána Zajonca a aj na pani Kurilovskú, že či si nemyslíte, že sa niekedy to legislatívne prostredie, v ktorom sa musia pohybovať policajti, prokurátori a koniec koncov aj sudcovia, alebo v ktorom by sa mali pohybovať, a v ktorom sa zo zákona musia pohybovať, či sa práve toto legislatívne prostredie niekedy už tak účelovo nenastavuje, aby bolo v prospech istých záujmových skupín. Pretože vidíme, ako prichádzajú zákony do parlamentu a ako prechádzajú zákony parlamentom, že keď je tam v procese toho prijímania nejakých 100 pozmeňovacích návrhov, tak možno ten zámer bol dobrý, ale ten výsledok sa až časom ukáže, že možno je v prospech nejakých záujmových skupín. Čiže či sa nedeformuje istým spôsobom to legislatívne prostredie, lebo potom aj ten policajt, aj ten prokurátor, aj ten sudca síce koná podľa zákona, ale výsledok je taký, aký je. Pán Zajonc. Dám slovo pani Kurilovskej. Vzhľadom k tomu, že momentálne už pár rokov som v tom legislatívnom procese, tak ako ja vždy tvrdím, že nie sú problematické naše zákony. Čiže ak sa bavíme konkrétne napríklad o tom, akým spôsobom máme podchytené korupčné trestné činy v osobitnej časti trestného zákona, v trestnom poriadku záležitosti týkajúce sa zabezpečovania informácií, zaisťovacie úkony týkajúce sa práve odhaľovania korupcie, tak si myslím, že toto je nastavené dobre. Ak by aplikačná prax ukazovala, že máme tam určité nedostatky, určité nezrovnalosti, vždy je možnosť dať určité návrhy, vždy je možnosť novelizovať a vieme, že sa to deje v súvislosti s potrebami aplikačnej praxe, aj priamo sa novelizujú ustanovenia trestných kódexov, či trestného zákona, či trestného poriadku. Čiže ja vždy presadzujem a som o tom presvedčená, že tie samotné ustanovenia týkajúce sa napríklad konkrétnej problematiky nie sú nastavené zle. Už je potom otázka možno naozaj toho samotného dokazovania, tých možností, keď naozaj je potrebné brať do úvahy aj postavenie, zabezpečovanie dôkazov v súvislosti s legálnym obstarávaním dôkazov, v súvislosti s tým, akým spôsobom je potrebné prihliadať na postavenie samotnej osoby, voči ktorej sa vedie trestné stíhanie a tak ďalej, ale nemyslím si, že by práve tieto ustanovenia boli nejaké problematické. Pristúpili sme aj k takým veciam z hľadiska zabezpečovania určitých dôkazov, za čo sme napríklad veľmi kritizovaní, ako je agent provokatér. Áno, to je práve v korupčných trestných veciach, kedy takýto inštitút je možné využiť. Takže ako to je, ale hovorím, je to v zásade môj názor, že sa skutočne v tejto oblasti ako veci pohýňajú. Pán Zajonc?
Ako protikorupčnú legislatívu máme jedno z najlepších v strednej Európe. Tam nám nemôže nikto nič vytknúť. Problémy naozaj sú v aplikačnej praxi a ten najväčší problém je ten, že najväčším našim nepriateľom je čas. To znamená, čím neskôr získame informáciu o prebiehajúcom korupčnom konaní, tým sú vlastne naše možnosti následne sťažené. Z hľadiska nasadzovania jednotlivých inštitútov trestného poriadku, ako je vyhotovenie obrazu zvukový záznam, odpočúvanie záznam celokučnej prevádzky, tak tieto podliehajú kontrole, a to jednak zo strany prokuratúry, ktorý prokurátor predkladá sudcový návrh a sudca vydáva príkaz. V súčasnosti tie príkazy sudcov musia byť riadne odôvodnené. Nakoľko je niekoľko rozhodnutí, tak Ústavného súdu, ako Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu, ktoré skonštatovali, že viaceré príkazy, respektíve súhlasy súdov, nesplňali zákonné náležitosti a preto následne tieto dôkazy neboli uznané v súdnom konaní ako zákonné. V súčasnosti už v našej práci takýto nedostatok nie je možné evidovať, lebo všetky príkazy súdu, ktoré sú v daných veciach korupčných, tak sú riadne odôvodnené. A na to, aby sudca vydal príkaz, tak potrebujete mať kvalitné informácie, lebo je to zásah do ľudských práv a slobôd a žiadny sudca si nedovolí podpísať sa pod nejaké rozhodnutie, ktoré nie je riadne odôvodnené. Takže o to je tá naša práca sťažená, že v tých počiatkoch úrad boja proti korupcii vznikol v roku 2004, následne vlastne Národná kriminálna agentúra vznikla roku 2012, tak prebehol nejaký vývoj, tak na prokuratúre, ako aj na súdoch a z tohto pohľadu naozaj tá legislatíva je dobrá a tá aplikačná prax postupne sa vyvíja. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Ešte. Dobrý večer, Zuzana Dančíková, Transparency International Slovensko. Pani Kurilovská, vy ste spomínali, že rozdiel medzi darom a korupciou vidíme aj v tom, že korupciu nevydáme v prípadoch, kedy ide o veci, na ktoré máme zákonný nárok. Neviem, že či je to tak. Celkom pozrite sa napríklad v zdravotníctve na ľudí, ktorí platia na niečo, za niečo, na čo majú. Nie, nebol to tak? Nie, to sme sa nepochopili, na ktoré, tak ako to definuje trestný zákon. Úplatok je to, na čo by tá osoba nemala oprávnený nárok a právny nárok. To znamená, keď sa napríklad bavíme o možno konkrétnej kauze pána profesora Fischera, tak v zásade išlo o to, že za ten úplatok chcel poskytnúť alebo slúbil poskytnúť to, že bude tá operácia skôr, aspoň tak som to vnímala. Čiže na to tie osoby nemali nárok, aby bola, ja neviem, 3. decembra a nie 14. februára, ako mala byť možno. Čiže ale tiež tu máme prípady, v tomto zmysle. To môže byť pravda, ale tiež tu máme prípady, kedy ľudia platia za to, aby dostali zdravotnú starostlivosť v kvalite, na ktorú síce majú nárok, ale pri ktorej nedôverujú tomu systému, že im ho dokáže zaručiť. Toto podľa vás nie sú úplatky? V danom prípade ide o trestný čin. Je to paragraf 329 trestného zákona, nakoľko ide o vec všeobecného záujmu. A kto v súvislosti s obstaraním veci všeobecného záujmu príjme, žiada, alebo slúbi úplatok, alebo poskytne, ponúkne slúby, tak dopúšťa sa trestného činu. Uvedené prípady sme mali, kde išlo takéto plnenie a páchatelia boli aj odsúdení. A rovnako sme riešili podobné prípady aj na obvodných úradoch pre cestnú dopravu a pozemné komunikácie v súvislosti s dovozmi aut, takisto na katastrálnych úradoch, kde sú nejaké lehoty zákonné na vydanie konkrétnych rozhodnutí. To znamená, žiadosť spĺňala všetky náležitosti, ktoré mala. Osoba napriek tomu poskytla úplatok, aby to mala spravené. Ani nie včas, ale by to mala spravené. To znamená, že v týchto prípadoch ide o korupciu. A možno je dôležitý aj ten moment, kedy sa tá vec poskytuje. Čo má urobiť občan, keď má niečo na katastri, v zákonnej lehote, v ktorej mu to musia vydať, mu to nevydajú a ako vlastne má vtedy postupovať? Podľa vás, ako teraz, keď sa snažíme vžiť do role toho občana, čo je teda správny postup v takomto prípade? Pán Zajonc. Tak katastrálne konanie prebieha podľa určitého zákona, tam sú nejaké zákonné lehoty a v prípade, že tie lehoty nie sú dodržané, tak občan má právo
sa sťažovať, má právo žiadať preskúmať postup tohto správneho orgánu, ale v prípade, ak od osoby bolo v súvislosti s týmto konaním úplatok žiadaný, alebo si niekto tento úplatok dal slúbiť, tak je povinnosť tejto osoby toto oznámiť a následne z našej strany budú vykonané potrebné opatrenia na zadokumentovanie tohto korupčného konania. Pán Kvasnica, vy ste chcel reagovať? Ja si myslím, že zdravotníctvo je veľmi špecifická oblasť a považujem za niecelkom šťastné, keď riešime zdravotníctvo, takže obyčajný občan, ktorý napríklad je, jak ty, deti, myslím, že tej pani, ktorá aj zomrala, išli za pánom profesorom Fischerom a teda podľa toho, čo som počul, mali dať nejaké peniaze za to, aby tá mamička bola skôr odoperovaná. Ja si myslím, že slovenské zdravotníctvo je v absolútnom rozklade a skôr by sme sa mali venovať aj orgány činné v trestnom konaní by sa viacej mali venovať tým spoločnostiam, ktoré sú kryté politickými stranami a rozkradajú slovenské zdravotníctvo. Že dneska vlastne tam nemáte dostatok základných liekov. Bolo by strašne nešťastné, keby teraz celý problém slovenského zdravotníctva sa zviezol cez profesora Fischera, ktorého ja ani nepoznám. A o mnoho závažnejší problém je, ako sa celé zdravotníctvo rozkráda. A teraz si zoberme sami seba, že máme chore dieťa, ideme s ním do nemocnice a ja vám poviem, že keď sa do mňa ten lekár tam vypýta peniaze, neviem za čo, tak ja ich dám. Chcete ma za to súdiť? Ani ja vás nebudem za to súdiť. Proste takýto systém tu máme. A teraz, pán Zajonc, vy by ste to asi kvalifikovali ako trestný čin poskytnutia úplatku. Viete? To je, my si musíme zobrať, v akom stave strašno je to zdravotníctvo. A pri zdravotníctve by som bol veľmi opatrný pri posudzovaní, že čo to je vlastne poskytovanie úplatku. Keď vás tam lekár privedie a život váš alebo vášho blízkeho je ohrozený, tak tam by sme mali byť veľmi opatrní, že ako to budeme hodnotiť právne. To je len na margo slovenského zdravotníctva. Všade inde poďme diskutovať, ale v oblasti zdravotníctva tam by som bol veľmi opatrný. No. Na margo tej vašej otázky. A čo sa týka katastra, no tak dajte sťažnosť. Môžete dať sťažnosť. Ja by som ešte nadviazal na pána Kvasnicu, kde by som ho upozornil o tom, že v prípade, ak by toto svoje konanie bezodkladne oznámil orgánom činným trestnom konaní, tak sa vyvinuje. A jeho konanie nie je trestné, lebo bolo úplatok požiadaný. Tak pán Kvasnica, jak by to dopadlo? Určite by som neišiel za vami, hoci ste mi sympatickí, pretože moje dieťa by potom dali asi do prievanu v tej nemocnici. Nie je to paradoxné, pán Kvasnica, že vyzývate ľudí k občianskej státočnosti a potom poviete, že by ste dali úplatok a nenahlasili? Ale ja chcem, aby sme žili v realite. Toto je proste realita. A my keď máme riešiť tie problémy, tak si musíme dať prioritu. Aká priorita tu je? Priorita dneska je, aby sa nerozkrádalo slovenské zdravotníctvo. Pretože, dobre, ja si viem zabezpečiť, mal som operáciu, bol som mimo územia Slovenskej republiky, lebo som sa bal, aby som nemusel práve postupovať spôsobom, ktorý hovoríte, že by som potom musel oznamovať. Ale tu žije 5,5 milióna obyčajných ľudí, ktorým je odnímaná základná mnohokrát zdravotná starostlivosť. Takže ja chcem byť v realite a nie sme v Spojených štátoch amerických, aby sme až takto rozobrali ten problém. Ja by som ešte posledné slovo teda. Ja by som ešte doplnil, riešili sme práve takýto prípad jeden v poslednej dobe, kde od rodiča dieťaťa išlo konkrétne o 6-mesačné dieťa. Bol takýto problém v súvislosti s tým, že dieťa malo byť operované a na Slovensku sú len dvaja špecialisti, ktorí môžu dať potvrdenie o tom, že to dieťa môže byť operované v zahraničí. Jeden z týchto dvoch špecialistov sa nehanbil a v podstate prijal v súvislosti s touto operáciou 500 eur. A napriek tomu, že rodič sa dopustil trestného činu, my sme zabezpečili to, že dieťa bolo operované v zahraničí. To znamená, ešte raz vyzývam občanov. Čo sa stalo s tým lekárom? Ten lekár momentálne, myslím, že dneska to bolo v médiách, tuto to aj mám, počkajte, kde to je, tu. Detský lekár prijal úplatok a chce dohodu a vinia treste. Čiže dostane podmienku? Za to, že 6-mesačné dieťa iba za peniaze operoval? Dostane podmienku a zákaz činnosti, to znamená na území Slovenskej republiky nebude môcť pôsobiť. Nie je to strašné, že niekto, kto ohrozí život za peniaze 6-mesačného dieťaťa, dostane podmienku? Ja nie som sudca, ja nerozhodujem o treste. Okay.
Dobre, myslím si, že čas sme viac menej... A ešte môžeme, zo dve otázky. Tak ešte môžeme, no. Tak vzadu je ruka. Dobrý večer, moje meno je Hajčík a mňa by zaujímalo, že kedy aj polícia alebo prokuratúra sa vlastne postaví verejne na stranu občanov, viete, lebo kedy začnete aj vy možno vo svojich radoch hovoriť o politických tlakoch a týchto rôznych veciach? Ďakujem. Pani Kurilovská, pripúšťate, že existujú politické tlaky v rámci polície alebo prokuratúry? Neviem. Ako, naozaj, ja neviem o tom, či... No lebo potom vyplýva vlastne, že tento štát funguje úplne normálne, hej? Všetci tu hovoria o politických tlakoch všade, hej? V štátnej správe, na polícii, prokuratúra, súdnictvo. A my sa tu teda dozvedáme, že všetko je v poriadku. A kto všetci o tom hovorí? To je to všetci. Všetci ľudia. Opýtajte sa nejakého policajta, sadite si s ním na pivo a bude vám hodiny rozprávať, ako to tam funguje. Tuto pán, pardon, nepamätám si meno. Pán Kvasnica, povedzte nejaký príklad, nech sa máme od čoho odpíchnúť. Povedzte príklad. A to je všade, ale potom verejne vlastne nikto o tom nehovorí. Hej? Tak pán Kvasnica, ako to je? Vidíte aj vy ten tlak? Povedzte ho napríklad. Vy ste dneska spomínali minimálne tri veci. Spomenuli ste Hedvigu Malinovú, spomenuli ste kauzu Glenzhaus, spomenuli ste pána Holubeka, o ktorom nemôžem hovoriť, lebo je to môj klient, ktorý ako príslušník Slovenskej informačnej služby vlastne tam bol v tejto veci nejak aktívny. Úmyselne sa vracam k jeho menu, aby sme povedali spolu všetci, že nie on vyniesol, lebo ste v tej otázke to tam tak spomenuli. Nie tento príslušník Slovenskej informačnej služby, bol to osobou. Čiže to máte hneď tri veci, kde je vidieť, že to proste nefunguje. Samozrejme, vás nemôžeme očakávať, že tu pani kolegyňa nám začne hovoriť a to asi nie je na to prostredie. Asi tak by som to povedal. Pán Ken, zapojím aj vás. Nech sa páči. Aby sme aj vás zapojili do diskusie, pán Kvasnica ešte v predchádzajúcej odpovedi spomenul zaujímavý fenomén, že tá korupcia sa deje vo veľkej miere aj vďaka firmám, ktoré sa zúčastňujú tendrov a vlastne dodávajú tie jednotlivé služby a sú účastné na transakciách, kedy dochádza ku korupcii. Bolo už mnoho podozrení, kedy sa to týkalo aj firiem amerických. Je to podľa vás v poriadku, alebo snažíte sa vy ako ministerstvo nejakým spôsobom monitorovať vlastných firiem v zahraničí a to, do akej miery sa podieľajú na korupcii v tých krajinách, kde pôsobia? Áno, mali sme niekoľko škandálov. Bolo to hlavne v 70. rokoch. V tých boli zainteresované americké firmy. A mali sme jednu takú spoločnosť, ktorá sa volá United Fruit a teraz sa volá Chiquita Banata. A mali sme aj jednu zbrojárskú firmu. Takže Chiquita sa snažila podplatiť aj predsedu vlády Japonska. To sa stalo v časoch Nixona a Watergate. A súčasťou reforiem v Spojených štátoch v 70. roku sme uzakonili zákon o korupčných praktikách v zahraničí. A to znamená, že podľa tohto zákona nie je možné ponúkať úplatok nejakému predstaviteľovi moci americkou firmou v zahraničí. To bolo od 77. a boli sme vlastne dlho jediná krajina, ktorá mala takýto zákon. A od 88. aj OECD má takýto dohovor o protikorupcii firiem konajúcich v zahraničí. Samozrejme, Spojené štáty naďalej vyšetrujú aj činnosť svojich amerických spoločností v zahraničí a nejde len o výšku úplatku, ale ide aj samozrejme o zisk, ktorý má firma, čo nás zaujíma. Bola jedna farmaceutická firma, ktorá sa snažila podplatiť rumunského predstaviteľa vlády 10 miliónov a zisk bol 46 miliónov z tohto celého obchodu.
Išlo o okupovanie konkrétnych farmaceutických prípravkov, takže mali sme tu vyšetrovateľov z FBI, ktorí pomáhali vyšetrovať tento zločin. A máme 10 vyšetrovateľov, 10 prokurátorov, ktorí takéto prípady v zahraničí vyšetrujú. To znamená, že chceme, aby mali naše firmy rovnaký prístup a aby mali prístup taký istý ako aj domáce firmy ku všetkým možnostiam, ale nechceme, aby žiadne nezákonné aktivity praktizovali v týchto krajinách a ak niečo také sa snaží praktizovať, chceme, aby ste nám to oznámili a zakročíme proti tomu. Ak slovenský občan má podozrenie z toho, že americký subjekt sa podieľa na korupcii a neverí, povedzme, slovenskej polícii, môže prísť na veľvyslanectvo a nahlásiť to tam? Áno, myslím si, že áno, v zásade. Nemáme nejakého právneho ataše v FBI v Bratislave. Myslím si, že najbližšie miesto, kde takýto ataše pôsobí, je Praha, ale dokážeme zariadiť, aby tento právny ataše FBI prišiel do Bratislavy a rozprával sa s osobou, ktorá má tieto podozrenia, takže my sme diplomati, ale máme ľudí, ktorí sú lokalizovaní v rôznych krajinách na tieto vyšetrovania a máme aj nový tím od minulého roku vo Washingtone, v New Yorku a vo San Francisco. Toto sú tými ľudí, ktorí sú pripravení vycestovať do rôznych krajín a vyšetrovať takéto prípady. Je to veľmi podstatné pre bezúhonnosť našej spoločnosti a samozrejme nechceme, aby americké spoločnosti podkopávali akékoľvek iné krajiny, takže ak majú slovenské občania podozrenie, môžu sa obrátiť na ambasádu a dokážeme zariadiť, aby sa FBI zapojilo do tohto vyšetrovania. Ak budeme dostatok dôkazov, tak môžeme pokračovať. Viackrát bolo spomenuté, že je dôležité nebáť sa a hovoriť o tom, keď človek, nejaký občan vidí korupciu na inštitúciách, ale chcela by som sa opýtať, aký je ten priestor, fyzický priestor v daných inštitúciách, kde sa môže cítiť človek bezpečne, aby podal sťažnosť napríklad v Škandinávii alebo v Veľkej Británii, v nemocnici alebo v škole alebo na polícii. Existuje taká inštitúcia, o ktorej máte pocit, ako keby bola nezávislá, kde môžete ísť a podať sťažnosť. Keď som sa minulý rok zúčastnila na podujatí udeľovanie bielých vrán, videla som iba dvoch, troch jednotlivcov, ktorí dostali cenu za to, že oznámili korupciu a cena bola 500 eur a bolo to neuveriteľné, keď v krajine, kde sa 90% ľudí sťažuje, že existuje všade okolo korupcia, iba pár jednotlivcov sa cíti dostatočne bezpečne a nahlási korupciu a iba týchto pár ľudí oznámi, avšak budú to mať ťažké, stratia prácu, budú mať ťažké podmienky, ako sme toho aj boli svedkmi. Takže kde sú tie podmienky, kde sa občania cítia bezpečne, či už mohlo by to byť v médiách, k nám môžu prísť hocikedy. Áno, to by bolo jednoduché, ale druhá vec je, ja pracujem v oblasti vzdelávania a áno, potrebujeme zmeniť zákony, potrebujeme ich lepšie uplatňovať, ale takisto občania musia byť vzdelávaní. Každý potrebuje mať informáciu, kam a kde sa sťažovať, kde sa pýtame tieto otázky a pokiaľ to neurobíme, pokiaľ nebudeme informovať občanov, tak nemôžeme od nich očakávať, aby chodili a nahlasovali takéto konanie protiprávne. Chystá niečo v tejto oblasti polície alebo iné? Možno pán Zajonc, to je najviac na vás. Myslíte, že dostatok veľa inštitúcií, či už v rámci polície alebo v rámci nemocníc a škôl, kam ľudia môžu ísť a môžu mať pocit, že tam s dôverou môžu nahlásiť podozrenia korupcie? Tých zdrojov, respektíve tých inštitúcií, na ktoré sa občania môžu obrátiť, je niekoľko.
Ale posledný vlastne taký by som povedal, akože počin a ochranu týchto oznamovateľov bolo prijatie zákona číslo 307 z roku 2014 o niektorých opatreniach súvisiacich s oznámením proti spoločenskej činnosti a o zmene a doplnení niektorých zákonov. A práve tento zákon je na Slovenskej republike účinný od 1. januára 2015. A účelom a predmetom tohto zákona je ochrana pred neoprávneným postihom v pracovnom právnom vzťahu, či už ide o služobný pomer alebo štátno-zamestnický pomer, z dôvodu oznámenia protispoločenskej činnosti, či už vo forme trestnej činnosti podľa trestného zákona, alebo inej protispoločenskej činnosti podľa zákona 583 z roku 2008 o prevencii kriminality a inej protispoločenskej činnosti. S tým, že ide o nový zákon, je tam v podstate 6-mesačná lehota na to, aby zamestnávateľia urobili určité opatrenia. Takže teraz máme nejako 20. apríla, takže očakávame, že v druhej polovici roka uvedený zákon začne byť účinný z hľadiska toho, že príslušné inštitúcie si vytvoria tie svoje vnútorné systémy kontroly a následne potom sa budú môcť osoby, ktoré disponujú takýmito informáciami, obrátiť na tieto inštitúcie. Pani Kurilovská, ešte sa vás opýtam, keby vy ste sa stretli s korupciou, povedzme, idete k lekárovi a pýta od vás úplatok, alebo naznačí vám to, komu vy by ste dôverovali a kto by bol ten prvý, komu by ste to nahlásili? Generálnemu prokurátorovi. Ja mojemu, hej? Áno. Mm-hmm. Škoda, že nie každý má na ňo číslo. Dobre. Dobre. Ďakujem vám. Generálnu prokuratúru určite. Ďakujem vám veľmi pekne, čas sme vyčerpali, dúfam, že dnešná diskusia vás zaujala. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať za účasť našim dnešným hosťom, pánovi Attilovi Zajoncovi z Národnej kriminálnej agentúry. Pani Lucii Kurilovskej, rektorke Policajnej akadémie. Pánovi Romanovi Kvasnicovi, advokátovi. Pánovi Georgeovi Kentovi z Ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov. Moje meno je Lukáš Fila, ďakujem, že ste počúvali, že ste tlieskali a pekný večer ešte.